Je to jak pena. Tento krém mi naozaj nesadol. Nenávidím platiť za niečo, čo nemusím. Toto bude asi nepopulárny názor. Začína mi byť pomaličky, ale iste do plaču. Toto míňam ako vodu. Až moc vodové. Moja najobľúbenejšia polička. Skúste hádať, ktorá je. Ahojte, vítam vás dneska netradične v mojej kúpeľni a to len za to, že konečne idem vytriediť celú svoju skincare. Mám tu produkty, ktoré by tu už dávno nemali byť, lebo buď sú prázdne, minuté, alebo po otvorení som zistila, že mi nesadli, ale stále ich tu mám, takže poďme ich vytriediť. Chcem každý jeden produkt, ktorý tu mám, okomentovať, či mi vyhovuje, nevyhovuje a aký je. Dopredu vám hovorím, že ja mám suchú pleť, citlivú a veľmi ľahko sa mi upchávajú pory, takže ja si musím dávať veľký pozor, čo na pleť dám. Takisto ja nemôžem vôbec používať produkty s vitamínom C a niacinamidom. Mne sa spravia veľké vyrážky, upchajú sa mi pory a nechápem, prečo niacinamid dávajú pomaly už aj do všetkých make-upov, všetkých produktov, takže teším sa na to a teda poďme na to. V tejto časti, v tejto skrinke mám toho asi úplne najviac a tu sú presne aj tie produkty, ktoré sú už buď úplne prázdne, alebo som ich párkrát vyskúšala, zistila som, že mi nesedeli, ale stále tu sú a len mi to tam zavadza. Mám už aj úplne niekde inde tu skincare a chcela by som to mať fakt iba primárne v tejto kúpeľni, pretože potom to mám kade tade a už sa potom sama v tom nevyznám, čo mám, čo nemám. A teda každý jeden produkt si okomentujeme. Začnem rovno týmto tonerom, ktorý je môj obľúbený a je to toner z PDRN od značky Jennabelle. Keď mám poškodenú kožnú bariéru, tak je veľmi výborný, pretože on tak revitalizuje, opravuje kožnú bariéru, krásne mi pleť zhydratuje. Z tej istej rady aj z tej istej značky tu mám k tomu toneru aj sérum, ktoré je taktiež výborné, ale ukážem vám lepšie sérum z PDRN. Takže tieto dva produkty odporúčam, ale našla som ešte lepšie a tie si ukážeme. Ako ďalšie beriem, toto mám celkom nový kúsok a je to sérum s kyselinou hyaluronovou od značky Hanglow Time to Chok Chok a je to bubble sérum, pozerajte. Je to jak pena. Ja keď si to nanášam na pleť, tak sa cítim, ako keby som sa umývala, ale krásne sa to vpije do tej pleti a cítiť, že je hydratovaná. Toto odporúčam, lebo naozaj to krásne hydratuje, ináč kyselinu hyaluronovú si vždy aplikujte na vlhkú tvár, či už od vody alebo od toneru. Kyselina hyaluronová sa na to krásne naviaže a budete ju mať viac hydratovanú a viac sa aj do pleti zapracuje. Ale kto má veľmi citlivú pleť na parfumáciu, tak určite nie. Beriem tento krém na kožnú bariéru od značky Aestura. Toto bolo minulý rok, že všade, bolo to úplne virálne a tým, že v zime naozaj trpí moja pleť, že je extrémne suchá. Tento krém mi naozaj nesadol ani tou štruktúrou, tou konzistenciou. Nemám inak rada moc gelové krémy na pleť. Alebo aj tým, že mi upchával pory. Beriem tieto dva produkty maličké od značky Beauty Jar. To je hydratačný očný krém a toto je oil complex na obočie. Tieto dva produkty sú za mňa dosť slabé. Toto na obočie mi nedávalo ani žiadny zmysel. Idú do koša, pretože ich mám už niekoľko rokov. Toto sérum mám z Bali. Tieto séra, počúvajte, ja som si tam vtedy nakúpila toľko takých blbostí, lebo všetko to tam bolo, ja neviem, za pár centov, za euro. A viem, že s chatom GPT som tam asi hodinu si písala, že nech mi dá nejaké dobré značky, čo sú tam akože virálne a takto. Čiže toto mi odporúčil a z tejto značky mám ešte nové zabalené v obale, niekde v krabici schované. Toľko sér na pleť. Som zvedavá, kedy to miniem. Toto je nejaké sérum na kožnú bariéru, ale teda vyhadzujem to. Ja neviem, proste mám tu aj lepšie takéto produkty. A troška som mala aj predsudky si to dávať nakoniec na pleť, ak sa mám priznať. Fuj, mne je také teplo. Beriem tieto tamponiky napustené kyselinou salicylovou od značky Image. To mi dala kozmetička, boli výborné, ale ja mám lepšie a tie si ukážeme za chvíľku. Tieto boli aj o mnoho drahšie, ako vám ukážem a podľa mňa tie, čo vám ukážem, sú ešte lepšie. A toto je presne ten produkt, že nechápem, prečo ho tu stále mám, keď tam už nie je, že nič, ani jeden tamponik. Beriem ďalšie nejaké sérum. Toto sérum bolo v Cute boxe, tak
taktiež nejaké hydratačné s kyselinou hyaluronovou. Moja pleť miluje kyselinu hyaluronovú, bez toho si taktiež neviem predstaviť moju skincare, ale už je prázdne, takže na čo tu je? Ihlová maska v tyčinke od značky Skin 1004, výborná. Neviem, či ste videli, ja som pridávala na Instagram alebo aj TikTok video, kde si čistím ultrazvukovou špachtlou pleť a vždy následne potom použijem túto masku. Krásne mi to stiahne pory, táto je výborná. Aj ten aplikátor je úplne super, že vlastne len to vysuniete a takto si to nanášate. Fakt výborná maska. Beriem toner od značky Skin 1004. Toto je môj najobľúbenejší, teda jeden z najobľúbenejších hydratačných tonerov. Beriem tieto dva produkty od značky Axis Y. Čo mi vadí, obsahujú niacinamid a preto ich nemôžem používať. Toto sérum kolagénové od Medicube. Ešte stále neviem, či ho moja pleť znáša alebo nie. Aj dneska ráno som si ho inak dala a povedala som si, lebo použila som všetky veci, čo mám už otestované a čo mi vyhovujú. A povedala som si, že keď budem mať na druhý deň zlú pleť a teda upchaté pory a budem vyhádzaná, tak určite bude na vine tento produkt. Ale milujem tú konzistenciu tohto produktu. Krásne, hneď ako si to nanesiete, vám spraví taký hydratovaný film, ja to ani neviem popísať. Ináč je to výborné sérum, ale teda ešte ho testujem. Krém od značky Purito. Akurát som si musela zaplatiť väčšie úložisko, čomu som sa strašne dlho vyhýbala, ale natáčam tu a furt vaše úložisko je plné. Ja už som bola z toho na nervy, hovorím si, obetujem aspoň tento mesiac 10 €. Nenávidím platiť za niečo, čo nemusím. Asi vidíte moje nadšenie. Ale teda vráťme sa k tomuto krému. Tento krém mi moc nevyhovoval, taktiež kvôli gelovej konzistencii. Nemám rada gelovú konzistenciu. Tieto dva krémy som zháňala v zime, kedy som chcela niečo na opravu kožnej bariéry, na hydratáciu, ale teda obidva ma sklamali. A tento mi ešte upchával aj pory. A tento bol fajn, asi si ho nechám, dám ho asi Erikovi, nech ho dopoužíva. Ale teda ja nemôžem fakt tie gelové konzistencie. Máte to tak aj vy? Beriem dva produkty z tej istej rady od Skin 1004. Je to tá rada Probiosika, jak aj tento toner. Tento. Ja mám toľko tých SPF-iek, že proste toto som ani nepoužívala, takže k tomuto vám moc neviem povedať. Tento očný krém ma bavil kvôli tomu aplikátoru. Ale že by robil nejaké zázraky na tom očnom okolí, nemôžem povedať. Toto odličovacie mlieko od značky Venira. Používa tu ešte niekto odličovacie mlieka, pretože ja to mám tak zapamätané, že moja babka vždy používala odličovacie mlieko. A aj keď tu u mňa bola, tak presne týmto sa odličovala. Ale teda ja používam olej a potom gel, takže toto som vôbec nepoužívala. Je to už aj po záruke, mojej babke to nevadilo, ale ja to teda dávam teraz do koša. Krém od značky Balea. Toto je tak super krém za tú cenu. Taktiež, hovorím to všetko v zime, ja som zháňala nejaký dobrý, hutný krém, ktorý ma bude hydratovať, ale nebude mi upchávať pory, nebude gelový. Tento mi z tých všetkých najviac vyhovoval. Sérum s vitamínom C od značky Skintra, to je privátna značka, ak poznáte stránku kosibela.sk alebo CZ, tak oni majú pleťovú značku Skintra a vlasovú Hair Try. A teda toto sérum obsahuje vitamín C, takže preto som ho ani nemohla používať, takže ide do koša. Toto bude asi nepopulárny názor, ale tento produkt je super, je to čistiaci balzám od Dr. Altea. Čo mi na ňom vadí, je tento aplikátor. Všetci, že jaký super aplikátor, ale pozrite sa, aké to mám špinavé. A to mi presne na tom vadí. Takže tento produkt by som si už druhýkrát určite nekúpila, aj keď je dobrý. Očný krém s retinalom od značky Beauty of Joseon odporúčam, ale používam ho cez zimu. Dokonca tento očný krém sa nemusí používať len pod oči, môžete ho používať na celú tvár, takže to je na ňom úplne super. Beriem ďalší gelový krém, ktorý nepoužívam len za to, že je gelový. Je od značky 1004
Skin 1004. Ďalší produkt od kozmetičky, je to značka DMK. Mám tam ešte troška. Ono to vlastne funguje ako taký hydratačný sprej. A ešte, keď si na ňo ďalšie produkty nanesiete, tak by sa mali lepšie vstrebať do pleti. Teraz veľmi chválené SPF-ko od značky Beauty of Joseon. Mne taktiež vyhovuje, je super, ale aj tak moje najobľúbenejšie SPF-ko bude od značky Round Lab. Ale toto odporúčam, neupcháva pory, je hydratačné, veľmi rýchlo sa vsiakne, je až také vodové, takže odporúčam. Tento produkt mám podľa mňa aj viac ako 5 rokov, určite ho poznáte, je od značky Cosrx. Začína mi byť pomaličky, ale iste doplaču, pretože je najprv plné úložisko. Keby vidíte, aké tu mám podmienky, sa mi vybíja tento môj stojan, tak ja, že si tu dám nejakú predĺžovačku, hej, že budem si ho nabíjať, ale aj tak nejde. Čiže nastupuje tento stojan a idem pokračovať. Ale normálne mental breakdown mám už pomaly. Nejak som to tu nadstavila, aj keď bude to troška z iného uhla, ale podľa mňa to si vy ani nevšimnete, to len ja riešim takéto detaily. Takže poďme pokračovať. Skončila som pri tomto produkte so slimačím mucinom, áno, od značky Cosrx. Po tomto produkte som bola neskutočne vyhádzaná. Pomaličky sa blížime na moje dva produkty, toto je jeden z nich. Ja inak celkovo milujem takéto tieto napustené tamponiky kadečím. Tieto sú s kyselinou azeláovou. Toto sú výborné tamponiky aj tým, že si ich viete naťahovať a prispôsobovať. Ja si to nechávam niekedy aj ako masku, môžete to použiť len ako toner, že si s tým prejdete pleť a tieto sú výborné na začervenanie a ukludnenie pleti. A čo som vám spomínala, tie tamponiky s kyselinou salicylovou od kozmetičky, tak tieto sú ešte lepšie a sú lacnejšie a bez tohto produktu by som nevedela žiť. Sú od značky Medicube a tieto odporúčam všetkými 10. Napriek tomu, že mám citlivú pleť raz, dvakrát do týždňa, toto je že must have. Každý jeden tamponik má taký draplavý povrch a tým, že to funguje ako keby taký exfoliačný peeling, tak tá stará koža z pleti vám ide dole a máte tak hladkú pleť. Ďalší produkt, ktorý som si vyberala na základe recenzií, pretože môj obľúbený mliečny toner od značky I'm From bol všade vypredaný, tak tento sa mi zdal najlepší aj podľa recenzií. Bol tam aj ten taký virálny od Tirtir mliečny toner, ale obsahuje niacinamid, takže to ma hneď odradilo. Toto neobsahuje niacinamid, ale som z neho sklamaná. Je dobrý, ale absolútne nezanecháva taký hydratovaný pocit ako ten od I'm From. A celkovo, keď máte suchú pleť, tak produkty s rýžou sú neskutočne dobré. Toner od značky Axis Y. Pozrite sa na ten aplikátor, ono to má neskutočne dobrú tú hmlu, neviem, či to je vidno na tej kamere, úplne krásne sa to dá, tak príjemná hmla, ale obsahuje niacinamid a to už viete, že moja pleť nemôže, takže toto idem vyhodiť. Riedel Shot obehol podľa mňa celý svet a toto je za mňa výborný produkt. Tie produkty, keď si potom to nanesiete, to je tak na tej pleti hneď cítite, že je tak vyživená a ráno sa zobudíte s tak hydratovanou pleťou, ako keby ste si dali nejakú masku na celú noc. SPF-ko od značky Skin 1004, vidíte, že tam už skoro nič nie je a inak ja mám asi toto radšej ako toto od Beauty of Joseon. Neviem prečo, neviem vám ani povedať, že prečo, lebo ani toto mi nič zle nerobí na pleti a je to dobré, ale radšej mám toto, ale teda hovorím, ja mám najobľúbenejšie SPF-ko od značky Round Lab. Takto beriem rovno tieto dve fľaštičky. Je to kyselina hyaluronová, najlepšie sérum s kyselinou hyaluronovou, kupujem ho v DMke. Chvíľku mali inak aj výpadok, ja už som si myslela, že ho prestali vyrábať, nikde sa nedalo zohnať, ale teda už je opäť naskladnené, takže musím si ho ísť kúpiť, pretože toto míňam ako vodu. Je to od značky Geek & Gorgeous. Dúfam, že to dobre čítam. Konečne posledná polička a rovno beriem tento krém od značky APLB. A
A je to krém s retinolom a vitamínom C. Vitamín C nemôžem, ako som už asi spomínala 100-krát. A inak je to aj taká zvláštna kombinácia, pretože vitamín C sa má používať ráno, ale retinol večer. Tento krém by som si určite nedávala ráno. Ďalší krém gelovej konzistencie s niacinamidom. A to hovorí za mňa za všetko, takže tento ide do koša. Krém od značky Beauty Jar, je to hydratačný krém s kyselinou hyaluronovou. Tento krém bol super, ale teda odporúčila by som ho mladšej pleti. Dve séra od značky Skin 1004. Jedno je to úplne klasické, to určite poznáte, s centelou, je to na upokojenie pleti. Podľa mňa toto je také všeobecné sérum, že je pomaly úplne na všetko, ale nemala som taký pocit, že by mi niečo extra robilo na tej pleti, zároveň mi ani neškodilo, takže za mňa v pohode, ale už by som si ho druhýkrát nekúpila, mala som pocit, že je také až moc vodové a tým, že som necítila, že by niečo špeciálne robilo, v iných sérach vidím hneď rozdiel. A toto, keď mám nejaké škvrny po akné, je výborné, toto mám o mnoho radšej ako to klasické. Kolagénový jelly cream od značky Medicube mne celkom vyhovuje, ale nemám rada. Akože ináč ja mám rada, aj keď som masná, že si dám nejaký olej na telo, aj takto, že som taká premastená, ale teda až na ten pocit na tvári z tohto krému, no. Ja som si ho hlavne kúpila za to, že ja mám aj ten Medicube prístroj a s tým je to úplne výborné. Ale teda je to dosť lepkavé a neviem si to predstaviť používať ako klasický krém. Krém s peptidmi. Mám inak strojček na zuboch, takže takedy tak zašušlem, lebo proste mám také plné ústa s ním. Takže ešte raz, krém s peptidmi od značky Drunk Elephant. Tento ma veľmi sklamal, mala som od neho veľké očakávania, ale upchával mi neskutočne pory. On má tiež takýto aplikátor. Tento produkt. Obrovská škoda, že obsahuje vitamín C. Ak vaša pleť môže vitamín C, tak toto vám odporúčam. To je tak výborný produkt, ono to je Glow Serum. Ja ani neviem popísať, aký krásny glow a finish vám urobí na pleti, ako nejaká rozjasňujúca hydratačná báza, alebo nechcem to prirovnávať k L'Oreal Lumiglotion, pretože ani to sa tomu nepodobá. Toto spraví tak jedinečný glow na pleti, že fakt by som bola rada, keby to vyrobili bez vitamínu C, pretože mi to upchávalo pory, ale ten finish neskutočne dobrý. Konečne mám aspoň túto jednu skrinku vytriedenú. Idem teraz umyť tie poličky, lebo sú strašne zaprašené. Som už aj hladná, nemám nič navarené a musím ísť aj vyvenčiť Teddyho, takže ja som zvedavá, kedy ja dokončím toto video. Poličky mám upratané, ale chcem vám ukázať jedno sérum s vitamínom C, ktoré moja pleť zázračne znesie. Je to toto sérum od značky Innisfree. Ja som ho kupovala v Singapure a obsahuje vitamín C, zelený čaj. Toto je jediné vitamín C, ktoré môžem používať. Produkty od tejto značky majú tak zlaté obaly. Toto sú tie najlepšie produkty, aké som kedy vyskúšala. A nielen čo sa týka SpeeDRN, ale celkovo. Toto sérum, tuším, na Notine stojí nejak 30-40 eur, proste je strašne drahé, opravujem sa, nie je to sérum, je to esencia, hej. A teda je strašne drahé, ale to ja vám neviem ani opísať, ten pocit, keď si to nanášate. Vy máte ako keby mokrú tú pleť, ale ona je len taká lesklá, hydratovaná. Toto je Glow Ampule a toto dokonca používam aj ako fixačný sprej. Keď mám už taký pocit na pleti, taký suchý, napríklad aj z púdru. A ešte som nepovedala, je to teda od značky VT Cosmetics. Ako ste si mohli všimnúť, tak ja 99,9% podľa mňa používam len korejskú skincare, ale keď som hľadala nejaký dobrý, hydratačný, taký klasický krém bez nejakých aktívnych látok, tak a hlavne nech nie je gelový, tak som vyskúšala, že skúsim toto od značky Jaja. Kupovala som to v DMK, je to vlastne takéto veľké balenie, obsahuje denný krém, nočný krém. Ten nočný som už celý vyspotrebovala, takže mám ho v taške, kde sú spotrebované produkty. A tuto mám, že úplne už
Už som na dne. Tieto krémiky vám odporúčam a ja si ich kúpim určite znova, pretože ako hovorím, ja nechcem žiadnu gelovú konzistenciu a zatiaľ som ani nenašla v korejskej skincare nejaký krém, ktorý by mi takto vyhovoval ako tento. To by bolo asi všetko, teraz si to idem pekne uložiť do tejto skrinky za mnou. Budem inak veľmi rada, ak mi dáte vedieť, že či vás toto video bavilo, či som vám nejak tie produkty priblížila. Môžete mi napísať vaše obľúbené produkty, čo sa týka skincare, budem veľmi rada. Hotovo, vyzerá to úplne nádherne, aj keď teraz neviem, kde si dám tie ostatné produkty, ale tuto som si dala úplne také moje obľúbené topky. Moja najobľúbenejšia polička, skúste hádať, ktorá je. Áno, je to táto rúžová. Teraz vám ukážem troška realitky za týmto videom a teda ešte toto tu. Tú handru si tam nevšimajte, ale teda tu sú produkty, ktoré sú už úplne prázdne, minuté alebo mi nevyhovovali. Ja som musela ísť už vyvenčiť Teddyho, vybil sa mi medzi tým aj telefón, takže akurát som prišla z prechádzky, som už extrémne hladná, už sú 3 hodiny po obede a ja som jedla asi o 9 ráno jeden rožok, takže idem si dať piecť stehna so zemiakmi. Budem veľmi rada, ak mi dáte like, komentár alebo odber a som veľmi rada, ak ste dopozerali video až sem a vidíme sa ďalšiu nedeľu o 18.